bindings, tam máš. Už to mám! Tak to třeba poser. No inak. Ty nevieš, jak ja sa z toho teším. Jak to bolo Alt Z? Áno. Kores uhni, alebo sa pridaj, prosím ťa, lebo špatíš tam On rozne. je away, čiže... Tak facka, ty vole, lakťom panvicou. Pôjdeme Počkaj. k desinu krevu. Počkaj, nejak sa mi to odkokotilo. Ešte vydržte. Počkaj, home a end. Ešte kúsek. Tak prečo si otočený chrbtom ku nám? No, lebo som sa nejak divno... počkaj, takto, tuto, takto. A teraz ľavé tlačítko. Počkaj, vidím všetkých. Dobre. Ja fakt všetkým Yes! gratulujem. Ďakujem vám silno. Intenzívne. Bolo to pekné, no. Všetci alti aj z iných guild, čo ste tu boli, parádny progres, ako super. Super. No škoda toho, čo dostal ban, no. Dobre, to Mohli by sme to naprosto dali. Inak z našej guildy hoši, čo ste tu boli, ste dostali DKPčka za 3. progres, normálne. Takže sa vám oplatilo joinu Tukiho Puk. Ešte máte aj DKP pointy, vidíte to. Suxor potočil, Tex, Raiden, Dark Fofis, Kores, Raza, Undisputed, Arx. Ja sa pozeráš overall. Kurník šopa. No jasné. Nepozeraj lover, nepozeraj takéto loverské, všetkých bossov som vyhral v DPS-ku. No, Všetkých bossov, všetkých troch. To sa pozerá na bossovi, nie overall. Overall to je fair, to polka cosmetic vibe zavkuje. No však teda to bolo žentne. Ale tam Ježiš, nejak sa počujem, tam naspäť. nefunguje ten ony. Tam nedáva nič ten boss. Dobre, No mne to dalo, ak neviem. ideme na naše VTčko, ideme zložiť tú onu. Aj desinu ideme našu, no. Idem na Poďme maina, do pivnice. takže relogujem na maina. Dobre, ja idem na maina. Díky, Nazara, krásne bol. Čau.